Vodník. Pri jazere starý dom stál. V ňom žila matka s dcérou. Matka varovala. Dcéra, dno je hlboké a zákerné. Nedôveruj vode, má svoju vlastnú vôľu. Ale dcéra nepočúvala. Vodná zeleň a pokojná hladina ju volali. Jedného rána si prala bielizeň priamo na brehu tam, kde sa breh prudko zvažoval. Zrazu ostré pazúry. Studené slízké ruky ju stiahli dole priamo do temného ticha, kde nesvietilo slnko. Bolo to jeho kráľovstvo. Dcéra sa stala vodníkovou ženou. V jeho komnatách z bahna a mušlí žila medzi dušami utopencov. Jej jedinou radosťou bolo dieťa, chlapec. Pomenovala ho Vratko. Musím ísť aspoň na deň pozrieť moju matku, plakala dcéra a prosila svojho tmavého muža. Choď, ale vráť sa, kým odbije večer, riekol vodník chladne. A syn Vratko? Zostane tu. Ako záruka. Ak sa nevrátiš, poznáš môj hnev. Matka svoju dcéru objala, plakala od radosti a strachu. Rýchlo zatvorila dvere a okno. Nič ťa už nevráti k nemu, dcéra. Zostaneš tu. Vonku tma. Z jazera sa ozýval hlas, najprv tichý, potom silnejší a zúrivejší. Žena, už je noc. Prines mi dieťa. Moja pomsta bude desivá. Keď udrelo ráno, matka sa triasla. Spolu s dcérou našli na prahu, nie mŕtve telo, ale kôž z vodných trstín. V ňom, zabalený v chladných riasach, ticho spal Vratko. Vodník, hoci zúrivý, nebol schopný ublížiť vlastnému synovi ani prelomiť silu matkinej lásky. Dvere starého domu sa zavreli. Hluk jazera ostal vonku. Vodník zúril a búšil do hladiny, no jeho syn zostal pri matke a babičke. Dcéra a Vratko, spolu, v bezpečí, v teple domova. Hlboká voda vzala dcére roky, ale nie jej dieťa. A láska si nakoniec vždy nájde svoju cestu.